Som 11 rokov po smrti podľa lekárov. Mám mozgovú cystu cez jednu hemisféru. Prišla som do nemocnice po 2 epileptických záchvatoch. Po 2. epileptickom záchvate si nepamätám 13 hodín zo života. Potom prišiel pán doktor, pozrel sa na tú tabulu múdru a povedal: čistá, navrtáme, vydrenujeme. V júni ma hospitalizovali prvýkrát, v októbri ma odoperovali. To si ešte vlastne pamätám, že už som bola doma. To bolo ešte tesne pred operáciou, ešte sme riešili preklad zo školy do školy, bola som u mami, padli dvojičky a začala som fungovať. Ja som si myslela, že zase normálne. No len potom proste prišiel ďalší epileptický záchvat, mala som fenku, kríženca ratlíka a jazvečíka a ona v podstate v takomto krásnom počasí ma ťahala domov. Ja som ju brala von a proste ona mi stále nosila loptičku domov a bližšie k domu. Hovorím, no nechce byť vonku, nechce, asi jej je teplo. Prišli sme domov, nahádzala mi hračky takto na posteľ. Ja som dostala ďalší epileptický záchvat. Medzi tým, že som ostala na PNK rok, než som vybavila invalidný dôchodok, sme prišli o bývanie. Nakoľko som mala malé dieťa, tak sme sa v Petržalke dostali do tzv. Modrého domu, čo je nízkopráhový štandard bývania. No a tam ma tento náš policajný krasavec zachránil párkrát pred veľmi nechutnými incidentami, keďže tam proste drogy fičali úplne neskutočným spôsobom, ale on má úžasný nos. No, Modrý dom dopadol ako dopadol, proste som sa bila o to, že chcem náhradu, hej, ako pacient, ako človek, ako podľa zákona chránená osoba, hej, že teda chcem bytovú náhradu. Napriek tomu, že tam bežalo súdne konanie, tak nás developer kvázi zo dňa na deň vysťahoval. Developer dal bytovú náhradu len jednej susede, ktorej na následky hygienických pomerov a podobných záležitostí zomrel manžel, tak jej priznali bytovú náhradu. Ak sa to vôbec bytovou náhradou dá nazvať, skončila v podnájme v dvojgarzónke ešte s jednou pani v Pentagone. My jediný fakt, ako tým, že pochodili sme si hostely v Bratislave, poriešili sme, hľadali sme ubytovanie, hľadali sme všeličo, ja som proste povedala, že ja sa nevzdám. Všetko ostatné, čo bolo v Modrom dome, skončilo v nízkoprahových ubytovniach, ako je Depol a podobne. Jediný stojíme na vlastných nohách. Aj keď teda občas je to naozaj o každom cente, ale proste máme strechu nad hlavou, máme teplo, teplú vodu, máme všetko, čo potrebujeme. Maniodepresívna psychóza a rok s ním nebola možná vôbec žiadna manipulácia, proste buď ležal doma v posteli, alebo proste chytal doslova až ámoky. Vyslovene, že agresívne stavy, tak skončil v nemocnici. Tam to bolo o tom, že on to psychicky nezvládol a pokúsil sa o samovraždu. On mi ráno vyvenčil psy, povedal, že ide niečo vybaviť a potom som od neho dostala len 2 SMS-ky na rozlúčku. Keďže som vedela, v akom je stave a zistila som, že má u seba 50 tabliet na spanie, ktoré by zabili koňa, vedela som, že máme 2 hodiny. Volala som jeho psychiatričke, tá mi povedala, že mám ísť za policajtami. Koordináty nám poskytovali policajti záchranári bez akýchkoľvek problémov, pretože s nimi spolupracujeme aj pri iných akciách, hej. Našťastie po 6 hodinách sme ho našli. Tam má svojho záchrancu pod stolom. Čo sa týka kanisterapie, v podstate ja mám, alebo teda pre mňa sú najťažší pacienti seniori. Seniori berú strašne veľa energie a nevedia dávať. Málo ktorý senior vracia energiu. Milujem škôlky a milujem mentálne postihnutých ľudí. Ideálni sú dávnici. Oni proste dobíjajú, oni sú slniečkoví, vyslovene. To sú neskutočné prípady. Nevadí mi onkológia, tam je to tiež o tom, dávam, beriem, ale seniori iba berú. Ja chcem ďalej normálne žiť, normálne pracovať, pokiaľ mi to môj zdravotný stav bude umožňovať.
tak chcem fungovať a tú energiu, ktorú mám, chcem podávať ďalej. Lebo to naplňa aj mňa. Prečo Petra? Žena viacerých tvári, viacerých polôch, skrytá depresia, otvorené šťastie, silné prežitky v jej príbehu, ktoré sa odohrávali behom toho krátkeho obdobia, keď som mu spoznal, a ešte sa prehlbujú do toho dlhšieho, ako vznikal tento dokumentárny cyklus fotografií o Petre, o jej psoch, o jej rodine, o jej susedoch, o jej pacientoch. V tomto príbehu ide o čistú psychológiu, o otvorenosť, o smútok, o šťastie, kolobek života človeka, ktorý pomáha a pritom potrebuje pomoc.